Je čas si preveriť naše vedomosti v hre Brain Out. Nájdi najväčšie. Máme tu 4 ovocia a najväčšie podľa tohto je určite to jablko, lenže to bude akože podľa reality najväčšie. Čiže najväčší bude melón, že? Yes. Mal som pravdu. Koľko tu je kačiek? Tak je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A akože 10 to je čo, nejaké kuriatko? To nebude kačka, takže 9. Na baby úrovni to zvládam dosť dobre. Ktorý je najvyšší? Pes je, no, škačok bude najnižší, pes druhý, slon asi tretí, žirafa štvrtá a je tu slnko. Dáme tu slnko alebo žirafu? Yes, mal som pravdu. Tak akože nič nie je vyššie ako slnko. Ktorá pacička je rovnaká tej pacičke, čo má mačka? Tak všetky nie. Máme tu 4 rôzne, všetky sú také isté a ani jedna z nich, čo? Ja viem, čo to bude. Bude to táto, nie? Pretože tejto pacička môže byť podobná. Aj keď čoké má rozdielne. Ale tak podľa tejto hry má rovnaké. Môžete do komentárov napísať, ako ste zvládli túto hru vy.